A zrazu sa Marienka zľakla a utekala do lesa. Kto sa zľakne, chlapec či dievča? No dievča, Marienka. Má penis? Nie, nemá. A čo má? No... Vagínu, ako všetky dievčatá. Ako ty? Áno, ako ja. A na čo sa tá vagína podobá? Zlatko, myslím, že by si sa to radšej mal opýtať ocka. Prečo? Ocko ju nemá. No, to je pravda. Ocko nemá vagínu, ale myslím si, že za svoj život ich videl oveľa viac ako ja. Ocko videl si veľa vagínu.